Pozýváme teraz Kýčeru z Čierneho Balogu. Pripraví sa Jaroslav Kocfelda. Dobrý den, priateľ Balogu. Prišli sme vám troška zahrať z Čierneho Balogu, z hôr a dolín. Troška sme sa rozdelili, máme toho troška viacej, no sme tri partie, jedni sú v Kokave, jedni sú v Brezne, jedni sú v Luka pod Makytou. Tak troška vám tak zahráme, aby sme hneď mohli utekať domov, lebo o 9. máme zase ďalšie povinnosti. Tak dúfam, že nás príjmete, troška vám ja zamrmlem a potom už kamarátov vám senka pozvem. Počúvajte, moji, uj, počúvajte všetci, uj, ako mi tá moja, i fujaročka mrmle, joj, ako mi tá moja, uj, fujaročka mrmle. Joj, fujarvočka moja, oj, nemá len tri dierke, oj, prejavuje radosť a robí žiaľ veľký. Joj, prejavuje radosť, oj, a robí žiaľ veľký. No chlapci, poďte moji už. Podobločka, fijan vočka, trasie sa, trasie sa. Moja milá sama doma, bojí sa, bojí sa. Верна ласка зрушила, зрушила.
Yeah.
nemo prikriju. Všetci sa pripravili, do srdca mi ostrý nôž vrazili, padol som mŕtvych zemi. Kamaráti moji verní, čo ste spravili, bez teby mňa mojho potešenia zbavili. A ještě bychom chceli zahrát, máme tu rodáka, tak bychom ho troška chceli potěšit s jeho pěsničkou. Už aj vykrikol tu jednu, tak doufáme, že mu uladíme. Oh,
Ďakujem.